Život je dnes, nikdy nie zajtra. Máme ho žiť s láskou a odvahou. Učíme sa vďaka chybám a všetko sa dá napraviť. Jediné veci, na ktoré neexistuje liek, sú skutky, ktoré sme neurobili, slová, ktoré sme nevyslovili a láska, ktorú sme nedarovali. Tak skúsme to spoločne, povedať slová, ktoré sme nevyslovili, skutky, ktoré sme nespravili, a darujme lásku spoločne. Brat za brata.